Od vlani sme zabudli, že do kamery čo? Kývame. Mávame, nikto nemáva. Tu je kamera, Sofia, musíš sem prísť, nie za Jelenku. Kto mi máva za chrbtom? Áno, jasné, toto vedia, to sú Sakálovci, tí sú vycvičení, ale ostatní nevedia mávať. No, zaznamenávam. Pekne, treba ich naučiť. Výborne. Chlapi, kde idete? Nevieme. A to ako z čínskeho. Krásne záhrady. Vedro. To je studia. No pozor na mobily. Sú to telefóny. Vidíte strávu. Daniela. Čítajte, čo je napísané na tej tabuli. Tak nech sa páči do chlapku. Do chlapku. Tam k tomu na tú hlavičku. Nechoďte pod deti, Bianka.